Pán riaditeľ, v nasledujúcom období chystáte v Žarnovici veľký projekt. O aký projekt pôjde? Jedná sa o projekt názvu Žarnovica čehová kanalizácia. Je to vlastne rekonštrukcia a dobudovanie kanalizácií v meste Žarnovica a komplexná rekonštrukcia čistenia odpadových vôd v Žarnovici. Je to vlastne podľa parametrov, ktoré sú schválené a limitov, ktoré sú schválené Slovenskou republikou a následne Európskou úniou. Uh-huh. A o koho sa vlastne bude jednať a o koľkých, teda myslím, Žarnovičanov? No, projekt rieši tie časti mesta, v ktorých není vybudovaná legálna kanalizácia, čiže to zoberiem tak 60% mesta, alebo 50% mesta. Čiže, mesto Žarnovice je také špecifické v tom, že v časti panelových domov je vybudovaná kanalizácia, ktorá je legálna, čo týka limitov, čo týka vecí, a v časti staré Žarnovice, myslím, sa to volá drevená časť, mm-hmm. Bývalej projekte Žarnovica, tak tam nie je vybudovaná kanalizácia, tak v tých častiach sa hlavne budú kanalizácia. Mm-hmm, čiže okolo Bystrickej ulice, hej? To je Bystrická ulica. Áno, tých ulic je viac. Áno, no to sú tie bočné, drevená dedina a tak ďalej. Áno, drevená dedina. Hej. Dobre, a potom vlastne tento projekt rieši už, dá sa povedať, 100% Žarnovice, že keď sa teda zrealizuje... Áno, tak... po dobudovaní kanalizácie, tak je možnosť sa napojiť vlastne všetkých obyvateľov mesta Žarnovica, ktoré sú v meste Žarnovica. Uh-huh. Koľko to bude stáť vás teda? A z čoho to budete financovať? Tak za prvé financovať sa to bude z kohezného fondu Ministerstva životného prostredia, čiže to sú peniaze, ktoré sú z Európskej únie, z časti štátneho rozpočtu, z časti prispieva konečný príjimateľ. Koľko to bude stať, to je hypotetická otázka. Prebežný rozpočet je na 15,7 milióna eur, ale bude prebiehať verejná súťaž na zotoviteľa stavby. Mm-hmm. Čiže tá konečná cena bude doladená verejným obstarávaním. Mm-hmm. Jasné. Čo je najpodstatnejšie, koľko to bude stáť obyčajných ľudí, alebo teda zoberme to na jedného občana, ktorý sa bude chcieť pripojiť k vám, tak to nazvem? Tiež, ak dá sa to paušalizovať, že to bude stáť toľko a toľko na jedného občana. Občan má vybudovať iba prípojku na vlastnom pozemku. Čiže niekto, ktorý to má prípojku veľkou 5 metrov, tak to bude iná cena ako prípojka, ktorá bude 100 metrová. Mm-hmm. Závisí, ako ďaleko je dom od hlavnej cesty, tak som to nazval. Jasne. A viete mi povedať? Kanalizácia sa robí vlastne hlavná cesta plus odbočenie na hranicu pozemku. Aha. A viete, sa v tom pohybujete, samozrejme, viete, koľko asi tak stojí taký meter takého vybudovania na vlastnom pozemku tej prípojky? Bavíme sa o tom, že to spraví firma alebo svojpomocne. To sú rôzne ceny. Aj tak, aha. Čiže to firma, sa nedá. Firma, to sú dvojnásobné ceny ako svojpomocne. Najdražší výkop, materiál, to sú eurové záležitosti, to sú minimálne náklady. Drahý je výkop, verné práce. Jasne. Dobre, bude to, alebo je to teda povinné pre tých občanov, že keď tam popred ich dom teda pôjde takáto rúra, nazvem to všeobecne, takže sa budú musieť pripojiť bez ohľadu na to, že majú doma vlastné riešenie? No, záleží to riešenie, spĺňa legislatívu. Takže legálne riešenie platné legislatívy je buď sa pripojí na kanalizáciu, ktorá je skolaudovaná a je verejná. To je to riešenie, ktoré ponúkame my. Za druhé, má vybudovanú domovú, funkčnú domovú čističku odpadových vôd, ktorá je skolaudovaná ako trvalá stavba. A za tretie, má vodotesnú žumpu, o ktorej má certifikát, že vodotesná pravidelne vyváža. Mm-hmm. Vyváža odborne spôsobilou firmou na odborne spôsobilé miesto. A o tom by mal kontrolovať tieto veci zákona má samospráva.
Mm-hmm. Samospráva kedykoľvek bude pýtať od producentov odpadových vôd potvrdenie o dočasnosti, respektíve koľko razy do roka vyvážajú žumpu. Hej, hej. Viete, že by sa v tomto zmysle mala zmeniť legislatíva, že ja neviem, možno o dva... Legislatíva je takto už platná. Aha, ale myslím niečo nové, že sa chystá, že ja ne, napríklad 15. o 5 rokov táto žum... 15. prvý bola legislatíva vodného zákona, či tam je to upravené. Uh-huh. Čiže nedávno, 15.1.2015. Aha, takže nepredpokladáte, že sa to zmení, že by žumpy mohli o 5 rokov zrušiť ako niečo legálne, hej? Tak myslím... No len vysvetlím si, čo je žumpa. Ja hovorím o vodotesnej žumpe. No vodotesnej, áno. 99% obyvateľov Žiarnovice majú septiky, ktoré idú do recipientu, či do potokov. Uh-huh. Čiže všetci sú pod pokutou. A už mali, už teraz nesplňujú legislatívu. Uh-huh. Dobre, tak posuňme sa ďalej. Čo musí spraviť taký jednotlivec, teda majiteľ nehnuteľnosti, keď sa teda rozhodne, že sa áno, pripojím sa k vám? No, za prvé, treba povedať, že musí sa na túto stavbu vybaviť stavebné povolenie. Keď bude stavebné povolenie, žiadame o peniaze, o pridelenie finančných prostriedkov z aktuálnej výzvy Ministerstva životného prostredia. Ak tento projekt bude úspešný, zrealizuje sa, tak do 6 mesiacov od kolaudácie stavby by mal požiadať prevádzkovateľa konzorcie o napojenie sa. Čiže sa robí zmluva, kontrolujú sa bod napojenia, aké vody tam idú do tej konzorcie. Mm-hmm. Dobre, takže a termín samozrejme ešte neviete, lebo to nie je schválené, hej, ten projekt, takže... Mm-hmm. Dobre, a čo keď aj by sa teda chcel ten jednotlivec pripojiť, ale nemá momentálne financie ani na tú vlastnú prípojku? Dá sa to nejak riešiť? Budete to nejak na splátky, alebo dá sa to dodatočne, alebo na etapy, že by ste mu to... Neviem to riešiť na etapy, keďže fyzikálny ukazovateľ toho projektu je napojenosť. A kedykoľvek je kontrolný svetla životného prostredia, sme pod pokutou my, respektíve pod sankciou. Mhm. Čiže toto není, nedá sa to riešiť, čo týka nejakých na splátky na 20 rokov. To je vec producenta odpadových vod. Čiže jednoducho jednorázovo sa musí pripojiť a musí sa pripojiť vlastne hneď počas tohto projektu, čo keď sa rozhodne o 2 roky napríklad pripojiť? No o 2 roky, ak je teraz má legálne odvážanie odpadových vod, že má vodotesnú žumpu a 2 roky by sa chcel napojiť, no tak si zaplatí tečko, rozkopanie v ceste, zaasfaltovanie v ceste a musí požiadať ešte stavebný úrad o drobnú stavbu. Mm-hmm. Čiže ako technicky som myslel, bude to kedykoľvek možné. Kedykoľvek možné, aj tak. Mm-hmm. Kedykoľvek áno, ale bude to pre nich niekoľkonásobne drahšie. Aha, ako teraz, keby to sa pripojili počas áno. realizácie projektu. To znamená... A sú pokutou, že tí ľudia, ktorí sa rozhodnú 2 roky a teraz nesplňujú tie veci, tak my v deň kolaudácie stavby budeme písať na ten úrad, ktorý tu má na starosti a kontroluje tie ľudia. Ten úrad to už má kontroluje už teraz. Mm-hmm. Čiže vy vlastne budete, vy viete, alebo teda mesto vie, kto je, kto má legálnu žumpu, kto je samozrejme napojený už teraz a kto nie je. Takže vy potom zistíte nejaký stav, že ktorí, koľky sa napojili na vás a koľky ešte stále nesplňajú tú legislatívu. Mm-hmm. Je zoznam napojených ľudí na konzorciu, ktorý je, sú to podpísané zmluvy a potom všetkých sa vyzvú, na donesú papier o odtesnosti žump. To vám inde, to je naplnené, to je nenaplnené. Mm-hmm. Takže a potom teda nejak plošne budete to riešiť pokutami, áno? Tak som to pochopil? My nie. Ktorá no, mesto, no. Jasné. Ten orgán, ktorý to má riešiť. Jasné. Mm-hmm. Dobre. Môžeme poukázať iba na to. Mm-hmm. Jasné. Je teda niečo, ste už povedali, ale je jasný termín dokončenia tej realizácie, ak teda podľa nejakého plánu, ak vám to schvália samozrejme? Tak čisto... Nazvem to, ak sa peniaze pridelia v roku 2016, čo zatiaľ dnešnými vydané stavebné povolenie skôr nie je reálne, tak povedzme 2016, keď sa pridelia peniaze, tak cca do 2 rokov sa to zrealizuje. Či
účinná 2017, 2018, tak sa bavíme, že 2018 na konci roka, respektíve 2019 by sa to ľudia mali napájať. Mm-hmm, že to bude, bude hotové na, na komplet, hej? Tak. Áno. Mm-hmm. Dobre. Tam neexistujú žiadne etapy. Tam, ak sa tie peniaze dostanú, tak sa dostanú na celú stavbu. Mm-hmm. Teoreticky ten, ten zotoviteľ stavby to môže postaviť aj za rok. Jasné. Ak si na to trúfa. Mhm. Hej. Viete mi aj povedať, o koľko kilometrov asi máte nejaký projekt, že koľko kilometrov toho idete vlastne budovať? Či to je v tejto chvíli? Teraz by som, nemám to pred sebou, koľko to je metrov. Je tam rozdiel hlavná kanalizácia, či je prístovka, ešte prípojky, ale nemám to pred sebou. No, dobre, to len taká okrajová otázka. Dobre, na záver, niečo obdobné riešite aj v tomto okrese, ešte teda myslím niekde inde, v inom meste, v iných dedinách, asi je to veľmi aktuálna téma. Aglomerácia ďalšia v okrese je Nová Baňa, a to zároveňa mesto Novú Baňu a obec Brehy. Čiže to je obdobné niečo. Nová Baňa síce má vybudovanú kanalizáciu, tam chýba iba jedna dlhá ulica a Brehy sú bez kanalizácie úplne. Len sú v jednej aglomerácii, takže to je jeden projekt, ktorý sa rieši. A pri medzi Žiarom nad Dronom a Žiarnovicou je obec Dolná Ždaňa. A sa tiež pripravuje projekt kanalizácie. Mm-hmm. Čiže a to všetko riešite cez tieto projekty a takýmto štýlom, áno. Hej? Mm-hmm. Áno. Niečo podobné ako Žarnovica, kanalizácia Čelová. Dobre, a potom by sa dalo povedať, že okres Žarnovica už bude na komplet skanalizovaný, alebo sú to len tieto obce a dediny, ktoré o to požiadali? Nie. Tieto projekty sa rieši na kvalite aglomerácií, čiže existuje na Slovensku zoznam obcí a miest, ktoré sú v aglomeráciách. To sú tie obce, na ktoré sa Slovenská republika zaviazala voči Európskej únii, že do roku 2015 budú lokalizované, tak tie sa riešia. A to podľa počtu obyvateľov, alebo ako sa to vyberalo? Či oni požiadali o to, alebo... Kľúč, ako išli aglomerácie, neviem vám povedať. Jasne. Niekedy je to jedno veľké mesto, niekedy sú aglomerácie, kde je 5 malých obcí a je to jedna aglomerácia. V našom okrese tých aglomerácií sú len tieto, ktoré som imenoval. Žarnovici, Nová Baňa a najbližšie ešte Dolná Ždaňa. Dobre, tak ja vám ďakujem za tieto informácie a prajem ešte pekný deň. Aj vám.